Čaute, ideme hrať Burger Simulator, tak ideme na to. Práve to je tak super, však to je tak preto. Prepačte, že budú veľa reklam, to je vlastne na telefóne, tak to budú nejaké 3 reklamy asi, než to skončí to video, tak tak prepáčte, že tam budú reklamy, proč. Ale ideme na to. Tak práve práve aj toto. Burger. Páči sa. Ready. Ešte nejak trošku tak mal. Tak je to tak ako, viete ako, že ja práve ten Burger Simulator budeme mať niekoľko častí na našom kanále Leonardo Gaming. Ako vidíte, naše studio, ale bude sa prerábať vlastne. Takže viete, bude sa naše prerábať ako. My máme s Leonardom kontakt. Ale fakt kontakt spolu. To je dobre, takže hotovo. Chcel som vám povedať, že to je geniálna hra. Doporučujem. Takže ja veľmi doporučujem túto hru. Je to veľmi dobrá, veľmi najlepšia dobrá. Áno, dostal som sa na druhý level. To je super. Viete o tom, že niektoré hry majú aj pirátku? Čo ste o tom? Ale môžeme si dať aj mal super simulátor centra. Môžeme si keď chcete. To je burger. A viete, jak sa menuje táto hra? Menuje sa Burger Simulator. Tam je menom burger, nemôžete si ju pomenovať, lebo tam je názov. Tak a tam môžete mať aj drive-thru. Drive-thru môžete mať. Fakt, tam môžete mať aj drive-thru. Tak, môžete mať fakt drive-thru. Takže sa to tak spravilo. Takto a viete, môžete mať tam sody a juicy, všetko. Fakt všetko chcete tam mať, len na nejaké levely. Toto dostanete. Bože, čo to levely? Dostanete sodu. Môžete čapovať sodu na tom mašinke sodovej. Tak, môžete. Tak,
že za chvíľku sa budeme lúčiť, inak vám poviem, že budem